ale pre svoju neposlušnosť, kerdy odaso na mainde, chale palostromos a mule. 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 Ale áno, mule. Mule, sál, duchovne. Pretože šún myšte, so penáva kana. O Adam a Eva pirlás v dokonalosti ledevreja. Biblia povedala, že chodili s Bohom. Amen. Biblia povedala, že chodili v prítomnosti Boha. Amen. Biblia povedala, že chodili a videli tvári v tvár živého Boha. Haleluja. Boh sa s nimi rozprával. Boh sa s nimi prechádzal. He? Čiže on pír nás, André, Aurdesas, André Slava, le, de, vle, skry. A oni, keď zomreli, nezomreli pro telo, ale zomreli pro duchos, a tým, že zomreli pro duchos, šun myste, stratili Božiu slávu. A ta sláva im bola odňatá, mule. Čo znamená ta sláva? Co znamená nás, kady sláva? No a ty sláva znamená nás, že šaj píren, Andrej Píton, mozlete v leskri. Rozumieme? A preto museli odísť z raja, von, von. I mám budel naši píren, Andrej, prítomnosť ledevlesky, bez Božej slavy. Není možné. Neexistuje. Ojte šaj a čas, Andrej, prítomnosť ledevlesky, bez slava. Neexistuje. Neexistuje. A preto Boh urobil jednu vec. Boh miloval človeka. A Boh chcel, aby človek prišiel naspäť do jeho prítomnosti. He? Boh tak miloval, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho uveril, mal večný život. Amen? No a teraz, tento Adam, ako sme povedali, obchodil dokonalosti, chodil v Božej sláve. Pokľal nezrešil. A tým, šumíšte, že zhrešil, tým, že zhrešil, počúvaj dobre, dal moc. Komu? Komu? Smrti. Smrti dal moc. Lebo dovtedy, pokiaľ chodil v sláve, Božej sláve, smrť nemala žiadnu šancu na Adama ani na Eve. Ale keď zhrešili, hriech, počúvaj dobre, čo dáva moc. Hriech dáva moc smrti. Obinos del ezor nemeriben, otešaj te omeriben, vladinel upralo manuš. A tak začala, začal smrť vládnuť nad hriechom, čiže nad tým, kto pácha hriech. Smrť. Odplata hriechu je, vidíš, odplata hriechu je smrť. Keby nebol hriech, nebola by ani smrť. Ale pretože je hriech, tak prichádza čo? Smrť. A je Biblia penal a všetci, čo? A na všetkých je čo? Vládne čo? Smrť. Na všetkých vládne smrť. Či dospelo, či terno, či čavoro. Omeribem peské na kide lavri. Ile jednoducho lel. Díke na kanapé začíla jak tragická nehoda. I na peské. Omeribem i na peské. Povieme teraz, či ten maličký chlapček zrešil, alebo nie? Hriech padnuje nad každým človekom. Rozumiete? A preto má právo. Preto má právo smrť zobrať. Ale šunmište z Dureder. Listen carefully. Šunmište z Dureder. Mojžiš, keď bol... O Mojžiša sa spovolíme ledevlestar a sa vo pirla z ledevleha, dykela z ledevles a keď zomrel, Biblia penel,
že smrt mala na něho právo. A Biblia pěno, že mar nás pezvažle skro tělo. Ganyali marada. Že mar nás pez. Odele skamňa spáš peste sa ty penav, ale obenga vlázo anjeli a vlá mar nás pez. Vašle skro tělo. Lebo smrti žada svoje. Aha. Ďale sa by zorin, lemeri ben. Ďale sa by zorin, lemeri ben. A penav tu mege, jak betos. Šuso, keď ja zvládam teba, ale ja žichale epávaj, ande prebeste obinos o meriben, svojou nepošlusnosťou, ande prebeste, he, kerde binos, ale ja že kerde binos dine zor a moc le meriben upral peste. A šurmište so kerde le binoha, šurmište so kerde le meribnaha, šurmište dohoda. Alebo penáma inak zmluva kerde. Šurmište zmluva kerde. Lebo mušes, uvádám teba, kde váš celý národ, váš celý svět, váš celý dojk manušes, kde zmluva. Oni urobili zmluvu so smrťou. Dohoda kde. Pundra mange jak veršos. Prala Izaiáš. Izaiáš 28, ale gena od 16. veršu do 18. Šun myšte so kde? Zmluva kde. Alebo a ta zmluva platí do dneska. Už to tam malo být, bratia. No díkám, preto tak hovorí pán, pena v tom jenom, že Izaiáš sa zjek proroko, sabo penla sopes a čela sumajno tam. Preto tak to hovorí pán, hospodin, hľa, polo... Muket man gáber znielka, bol kádi prosou iben. Preto tak to hovorí pán, hospodin, hľa, ja položím kameň na Sione, kameň osvedčený, uholný, vzácný, pevne vložený, kto uverí, nebude bezradný. Čumíšte, v hebrejčine sa používa slovná hračka, ktorou sa... Čo dá? Opilci posmievajú prorokovi. A teraz právo ustanovením ako mieru a spravodlivosť ako váhu, ľadovec zmetie útočiste lži a ukryt správy vody. Ale kada šun 18. Šun myšte 18. so penelode. Vaša zmluva so smrťou bude zrušená. Vaša dohoda s ríšou mŕtvych neobstojí. Amen. Kangeri osada penes, amen. Džabe da brendole kangeri. Me penáma trin a tu pené amen. Trin. Amen. Me gekpál, trin. Amen. Wow. Pen wow. No amen asa sa da žives, ale dik so prorokinja so Izaiáš. Odi zmluva sa vykardias o Adam, teba, vaš tuke, teba žmange, a kana, penelo prorokos, že avla jek žives, avla jek uholný kameň. Sa by za to vla odrať. Ale skôr sa to dá uholný kameň. Halleluja! A vieš, čo on urobí? On zruší zmluvu s diablom. On zruší tú zmluvu, ktorú urobil Adam a Eva. Halleluja. Že dneska, keď ťa zmluva, len rybnáha. A že dneska zruším ťa zo veci s podsvetím. Šuná, myšte, je dohoda. Mal o podsvete tu naši chudol. O podsvete tu naši likerla. Halleluja. Pen wow. Hrala penie, sa na penes wow, džavet. Pen wow. Amen. Džanesoske penes wow. A chalesoske penes wow. Džaneso manuška na dikel, vareso úžasné, vareso nevinimočné, vareso nadprirozené, tak manuš penol wow. Karaso kerdezo Ježiš. Kada so kerdia z odrost, krize pesko čava. Kada so kerdia zo Ježiš. Je úžasné. Je úžasné. Džane staro sveto z naši džania, z naši, to bolo aj pred satana, pred diabla, prekvapenie sú da kerdia sú brinia z tých kere lode. Však Ježiš sa musel narodiť ako človek. Čo to je? Čo to je?
že Boh sa narodil, že Boh sa prevtelil do tela. Co to bolo nenormálne. Ožídi na pochopenie a našti priminde peskra gođaha šumište, čo Ježíš i nadal. My ťa nechceme zabiť preto, sú kere zvoláče veci, ale my ťa chceme zabiť preto, že sa Bohom robíš. Mě fenomen je, že vareko, že o Ježíš na nedel, to je duch antikrista, ktorý nevyznáva, že Ježíš je Boh. Je Ježíš Boh? Pen Pau. Haleluja. To nemohli pochopiť. Ľudský rozum naši pochopil, však Boh je iba jeden. O Izrael, počuj! Boh je jeden. A ty sa Bohom robíš. Ježišovské pende. No šun myšlíš? A do Izaiáš penel, že sám Boh navštíví zem. A slepí budú vidieť, luchy budú počuť, chromy budú chodiť. Amen? Haleluja. A keď prišiel Ježiš na scénu, tak Ján Krstiteľ si nebol istý. Choďte, penel učeník, choďte sa opýtať, či to je ten, ktorého máme čakať, alebo... Čo odpovedá Ježiš? Choďte, povedzte Jančovi, že slepí vidia. Haleluja. Hluchy počujú. A chromí chodia. Ježiš, Ján veľmi vedel, kto je Ježiš. Bol to Boh. Boh. Víš, čo je to? Bol to Boh. Lebo Boh hovorí, ja navštívim zem a niečo sa stane. A vy uvidíte znamenia. A tieto znamenia. A Ježiš sám hovorí, počúvaj, dobre, ak neveríte, kto som, naši tu mene do bačan, kto som, že tu mene naši do achanon, že my som del, tak aspoň máš kola skutky, so kerav, uverte im, uverte, kto som. Pre tie skutky, lebo kto môže odpustiť hriechy? Kto? Ak nie len Boh. Čo si to tento dovoluje odpúšťať hriechy? Veď iba Boh môže odpúšťať hriechy pendeo Židy. No a práve to im malo ukázať, že on je Boh. Židia da žive zo náboženstva. U náboženstva penav neveria, že Ježiš je Boh. Čak leské Čiči uštadian roducho z Kangeri páčal, že ho Ježiš nodel. Okla Kangera, kanane oduchos, kanane odživipen, kanane uštade palen roduchos, uprekaste nane, pale, e slava le te vleskri, našti páčan, andro Ježiš! Saro Jovisti napríklad. A začivi zdelím ďom njega, so to ňom nepralenge byčaďom. Able Jovisti, kropkinde, Pondradia z lingo manuš, že aj pes tu a zdeli nás. Parodel sa v pláni in les tuha. Ó, samozrejme, amen Andre. Nás ale mukťa z Andre, že paraleli nás a od posledného vúdar sa sa ani priepasť. Soka má valia te pena. Každý je obista, ak nevyzná, Ježíša Krista, Boha prišleho v tele, nebude spasený. Amen. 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 Lebo sa snažia vojsť inou bránou, ale to sa nedá. To sa nedá. On kamen prámo tedal, kýodat, kýho Jehovas. Ale Ježíš penol, ja som. Halelúja. Amen. Ježiš peďas, leží denge, ja som. Čo ja som? Ja som dvere. Amen? Ja som cesta, pravda a život. Kaj tu menka mi? Halo, kaj de našem? Halo, jovisti, muslimovia,
katolíci a tak ďalej, hinduisti, mormoni a títo všetci, kajde naši, kaj da džan biamande, kaj mal muklan, kaj muklan od romoča čiper, heo dže vipen. Veš, kangerio, tuto smluvu prišiel Pán Ježiš zrušiť. Zrušiť, akú zmluvu? So smrťou. A ti, ktorí prijali Krista, nad nimi nepanuje smrť, lebo prešli zo smrti do... Haleluja, to nám prinesol Pán Ježiš. Čo je to vlastne skriesenie? Čo je to vlastne skriesenie? Čo je to vlastne skriesenie? Smrť a skriesenie. Keby Ježiš nebol skriesený, tak nie sme ani my. A všetko by nám bolo darmo. Ale Ježiš, pretože že bol skriesený, priniesol nám nádej, život. Amen. No šun mi ešte, pána tu menge, si kraj so. Satan sa snažil zabiť Ježiša Krista. Odkedy sa narodil Ježiš Kristus, tak diabol sa snažil zabiť Ježiša Krista. Šun mi ešte. Ako sme povedali, že smrť vládla na človeku. He? Keď sa Ježiš narodil, šun mi ešte, vlastne keď sa Boh prevtelil do tela, keď na seba zobral obraz človeka, tak Satan si myslel a teraz ho zabije. Lebo má moc nad človekom. Lebo každý človek zrešil, má? Tak si myslel, aj toho zabijem. Šun mištet. Či akor, pesnažil nás o diabol, temu dáril Ježiš, pokladec na to chuňa skaj pro kerestos. Šun mištet. Satan, diabol, dostal Ježiša Krista na kríž. A zabil ho tam. Smrť. Rozumieme? Smrť. Prišla smrť. Ježiš zomrel. Tak diabol si uvedomil, vlastne zamol, diabol radi sa liľas, že konečne zabil Ježiša. Našiel myšlec. Až na tretí deň bola smrť. Satan a všetci démoni prekvapení. A oni vtedy povedali, wow! Jak to je možné, že tento stal z mŕtvych? Dito akor nisavo manu savo mulas nauštidas. Lebo smrť nezlikerlas. He? Smrť vládla nad ním. A nás sa zmožne to ušťal, Lemanušenské. A zrazu o Ježiš peské ušťal, odvalil o bar a o lavri. Čo sa stalo? Čo sa stalo? What's happened? Dnes, penátku mi gekvar, prekázte im právo, Lemeriben, pro raso kerde, Halleluja. Oraso dživenan robinos. In pravo, in zmluva, in zor. Promanuš. Ale sa zistinde, že kada Ježi so mulias, sa bez hriechu. On bol bez hriechu. Zabili nevinného smrť. Kerdias varesoso nama indias. Indias peske nepravom život Ježiša Krista. Vidia peske neprávom, bezzákonne. To nebol toto bezzákonnosť, kerdias. Nedodržal zmluvu, porušil zmluvu. A za to dostal pokutu. Hapke za penel. Za to dostal pokutu. A táto pokuta bola v tom, že diabol, teraz mi ty zaplatíš.
teraz mi ty zaplatíš, ako všetkých, ktorí si držal smrti stanu. Haleluja. Samorén, kazníkel ja za to veríbem. A sako kopačal Andro Mande, Andro Navježiš, mušiny ja len, tepra mukel, smrť, kde je tvoja moc? Haleluja. Kaj meríbem ty rizor, prebačiny noj výskynav, ale inak sa to nedá. Haleluja. Smrť, Biblia penal kajakana, ty rizor. Haleluja. Haleluja. Šepenes, wow. Haleluja. Janes to nejinkada. Víš, co to urobil Ježíš? To je nemysliteľné. Odaso kerdias. A teraz, keď sa vrátim k tomuto veršu, díkem, vaša zmluva so smrťou bude zrušená. Haleluja. A po svete a dohoda s ríšou mŕtvych neobstojí. Naši, lebo ho, co opäť začína kana múda zo Ježiš, ovgeda zalo po svete a si kaďa spes. Haleluja. Haleluja. Po svete chudela zle Manuše, chudela zle Mojžiš, chudela zle David, chudela zle Abraham, le Izak, samo rečenen chudela zo po svete, ale sa nám na zo Ježiš zatrasilo, zatrasilňa zle po svete. A musím ťa ste premokel, kale Božen mužov. Haleluja. Toto prišiel urobiť Pán Ježiš. Musím ťa len te mokel. O po svete ima na nezor. A možda tu anime, možda tu teme. Na musete teraz len meriť na star. Lebo všetci budeme musieť zomrieť. Ale nezomrieme. Nezomrieme, lebo my vstaneme. Staneme spolu s Kristom. Lebo ten istý duch, ktorý skresil Ježiša. Ten istý duch, ktorý skresil Ježiša, aj nás skresí. Kto má toho ducha? Haleluja. Kazino ducho, lede vleskro. Andre Kaste, Džibel. Haleluja. Vieš čo, tam mám kopu veršov. O palistke šaj genes. Ale penotke, a za Džibes. Slavina zjek, chvalina zjek, že imal omeriben na nezor. Omeriben na nezor. Lebo Ježiš zvíťazil. A Ježíš porazil satana jeho vlastnou zbraňou. On zomrel! On zomrel! Ježíš zomrel! Ale tou istou zbraňou, smrťou porazil satana. Wow, haleluja! Smrť si myslela, že je najväčšia moc na tomto svete. Wow, smrť si myslela, že má prelesť ten námizor a leder. Halo. Ale dovtedy pokľal smrť nevťahla v sebe život. Haleluja. Smrť, vieš čo robila? Vťahla v sebe život. Wow. Wow. Čo to je? Aj smrť povedala, wow. Toto je niečo, čo ja neodržím v sebe. Haleluja. Smrť povedala, toto neodržím v sebe. Haleluja, to sa nedá udržať v sebe, lebo život je tak silnejší, je tak silnejší. A teraz aj smrť pochopila, že najsilnejšie na svete je život, Boží život. Haleluja, Boží život. A tento Boží život sa vlial do nás. Haleluja. Každý, kto prijal Pána Ježiša Krista, prijal Boží život. Haleluja. A Boh nás obliekol, zase nás obliekol. Pán do svojej slávy. Haleluja. Ty to nevidíš na seba, ale anjeli vidia. Démoni vidia. Čo vidia? Vidia slávu na tvojom živote. Haleluja. Tak ako videli Židia Mojžiša, keď vychádzal z toho Palestínaj. Havla stele. A čo videli? Videli na ňom Božiu slávu. Haleluja. A vare sa mi denašená z Darangile. Aj dneska daran a denašen. A to sú demóni. Keď ťa vidia, palikera pala, palikera, v tešaj pinoma z Janeso. Pitu. Ja mám problém so zvodom, nemôžem byť. Haleluja. Haleluja.
14:20. Napále ještě raz. Tyhle soker dělá Ježíš po krestu. Uvědomujeme si? Uvědomujeme si? Chcem pročítat aspoň jeden věř z 50. Wow. He, páčan mange. Ježíš penel. Já jsem skresenie a život. Kto verí vo mňa, aj keď zomrie, bude žiť. Pretože už smrť nemá moc. Amen, haleluja. Čo znamená skresenie? Toto jsme si už povedali, ale šundurede so penel, kade Biblia, haleluja. Ča šundurede, maťa nikajmek. Úžar. Kajci, Rimanom 5, 19 penel, lebo ako neposlušnosťou jedného človeka sa mohli stať hrešnými, sa stali hrešníkmi, tak aj poslušnosťou jedného sa mohli stať spravodlivými. Amen? Haleluja. A o to teraz ide, brat a sestra. Ak sme prijali, prečo nás smrť nemôže držať? Prečo? Nás bude musieť tiež smrť prepustiať, pretože my sme pretože sme v Kristovi. A on nám prepožičal čo? Svoju spravodlivosť. Rozumieme? Tí, ktorí sú v Kristovi, sú spravodliví. Sú ospravodlnení z hriechu. Náš, že mám gondolintke, že angletu, že tu sa lebal sa o vynimočno, že tu tá rome ryben, alebo obbing daral, cosal. Pretože krv Ježíša Krista je na tvojom živote. A vieš, čo znamená krv Ježíša Krista? Džanes so inou rád. Džanes vlastne so inou rád. Oči vype. V krvi je život. Krv je sveta. Krv odpúšťa hriechy. Krv vymažine lavry. Haleluja. Obenos. Aj držovný úpis. Obeng šaj rodil akanakis. Džanes so kerďas o del, alebo džanes so kerďas o rád. Le Kristoskro, le Bengeja, Janes Okerdias, Navdanes, Penatuke, Korardiasles. A Butter Nadikal, so Nadikal, Tyrobinus, takaj, lokaj náš Dilas. Obeng Rodel, Tyrobinus, se Medžanav, Medžanav, se Melezote Chunom, se Melezote Cirnom, se Melezote Anikalavetti Pokošindom, Kaja Dabinus, Kajakana, Rodelo da upisno Lil, náš Tiarakel. Ďanesovské naši Arakel, lebo odelíňas a čiťa za no more zabudnutia. Halelúja! Čiťa za no more zabudnutia, ty robíš to. Halelúja! Kanasal priminžale Ježíš Kristus. Všetko ti bolo vymazané. Hriech ti bol odpustený. Amen? Si uspravodlnený a dokonca si dostal spravodlivosť. Akúž je to spravodlivosť? Akúž je to spravodlivosť? Viete, smrť nemá právo na tých, ktorí sú spravodliví. A budem musieť ich prepustiť. A ja som spravodlivý v Kristu. V Kristu Ježišovi. Ja neze Biblia penol. Wow. No daj veršo z mušina v Tarakel, ale máš kalo penda. Kade za rakava? A so, že úžasno, veršo z, napríklad, napríklad Židom 2.14, 18 odepenal, že Ježíš bol v tele, alebo narodil sa v tele, stal sa človekom, aby porazil smrť. To sme si už povedali. Musel sa stať človekom, zobrať na seba smrť. A až potom porazil smrť. Inak by to nešlo. To hovorí 2.14. Sár? Exactly. Hallelujah. Shepherd wife. Wow. Wife žena, ale tak. Presne, a chalila zrovnil, da so skrámenil, to je penala, da či ves. Smrť mohla panovať iba na človeka. A keď sa narodil Ježíš, zátra videl človeka, on nevidel Boha. Wow. Amen. Tak si myslel, že človeka môže zabiť, má na ňom moc. Smrť. A preto sa snažilo zabiť. Lebo keby vedel, že Andro Ježižino odel obeň, haleluja, tak by... Alebo? Študinko, kere kolkoro. Ježiš povedal. Wow. No čo, odkedy Rimanom 6, 10, 11.
Schon müsste cada versos. Wow. Schon müsste es. Odkiaľ? Rimanom 6, 10, 11, prosím ťa. Nordika kana sote penal. Totiž smrťou, ktorou zomrel pre hriech. Schon müsste raz navždy, ale život, ktorý žije, schon müsste, žije Bohu. A kana šum, co tu kepenol, tak aj vy usudzujte, že ste mŕtvi komu? Hriechu, ale žijete komu? Ale ako ja môžem žiť? Ako ja môžem žiť? Ja, ktorý som nedokonalý, ja, ktorý som hriešný, ja, ktorý som človek, nedokonalý a hriešný, jak ja môžem žiť Bohu? Jak? Ak sme v Kristovi. Ak sme v Kristovi. A Ježiš hovorí, ak vy zostanete vo mňa, ak vy zostanete vo mňa, ja budem vo vás. Ja a môj otec prídeme k vám a budeme s vami stolovať a chátu menca. Aleluja. Vieš, čo to je? Vieš, čo to znamená? Vieš, čo to si zaslúži toto? Naše wow. Amen. Aleluja. Šunes? Dík. O Ježíš. Lesko, živý pensáš ťa prekalodol. Rozumíme? A hovorí, a žijte aj vy. Žijte aj vy prekalodol. Ale sám. Keď si o manuš pes nažinol, tej zmeninol pes. Keď si o manuš pes nažinol, penáma kakies. Odkedy padli do hriechu, človek sa snaží zmeniť a nedá sa. Je tak? Nedá sa. Keď si mysleli, že Židia, keď si mysleli, že dostali zákon podľa čoho koda, tak vtedy si mysleli, a teraz budeme slúžiť Bohu. Teraz budeme slúžiť Bohu. Mysleli si, ťašu na kane. Mysleli si, že slúžia živému Bohu a že oni, keď zomru, tak pôjdu. He? Mysleli si. A na nás prichádza Ježiš a im hovorí, vy objelené hroby, to čo ste si mysleli? Vy objelené hroby, to čo ste si mysleli? Že vy slúžite Bohu? Nie, Satanovi slúžite. On je vašim mocom. Lebo vaši skutky si kamen oj sam leskrečave. Tak aj človek dnes si myslí, že mňa som mláčov, mňa kedy v nič meča píja, sem tam na roňa trafínav, he? Leč amen, brojaka makamav. Mňa kedy v nič som mláčov, manu, som mňa nikazky šoano obližím ďom, ale čak kedy ďom sem tam pod vody klamínav, čorav, he? Rozumieme skutky. Myslíme si, že chodíme do cirkvi, a ne katolickou cirkev. Myslíme si, že chodíme kade a už sme naplnili ten Boží zákon. Wow. Jak je človek vedle, jak ta jedle. A v kožíli sa, mysleli si, že slúžia, ty si kto? My slúžime živému Bohu. Čáčes. Pokiaľ len go ješiš na peniaz Andrujaka, vyobielené. Váš Boh je Satan, lebo jeské skutky kere. A za živospiske kontrolnú manuš, že te živla podvode na klamišagi, a avla sem tam, kella modlina pes, mena dana vzdrava z Maria, živla pes prepuv, ja neviem, pila nekangeria, odmankela pes redevleske, a bude si myslí, že bude môcť žiť zase ten život. Ta sosal. Biblia penel jasne, nech už nekráľuje vo vašom živote hriech. Penelada? Alebo kam ste prege na speske? Ha? Tá vás prege na speske. Keď nájdem ten verš, tak budete mať zjavenia. Rimanom 5.10. Ak sme smrťou jeho syna boli zmierení s Bohom, keď sme boli ešte nepriateľmi, tým skôr budeme zachránení jeho životom. Potom, keď sme boli čo? Zmierení.
Židom 9.26, veď ináč by bol musel od založenia sveta trpieť mnohokrát. On sa však zjavil teraz na konci vekov raz a navždy, aby obetovaním seba zničil, čo? Hriech. Židom 9.15, a preto je prostredníkom novej zmluvy. A my sa zase zmluvali Bengejana a v Kezin. Či chceš, či nechceš. Smrť. So smrťou sme mali. Ale on prišiel a urobil novú zmluvu. Zmluvu so životom. Aby prisľúbenie večného dedičstva dosiahli všetci, čo sú povolaní, lebo podstúpili smrť, aby ich vykúpil z previnenia spáchaných počas prvej zmluvy. Wow. Toto všetko si zaslúži výklad, lenže teraz nemáme čas. To bude na skupinke teraz v stredu. Amen, peské. O Filipanom 1.21. Veď pre mňa žiť je Kristus a umrieť je zisk. Amen, amen, Dešku, amen. Rimanom 6.9 zase hovorí, veď vieme, že Kristus, kto? Kristus, kresený z mŕtvych, už viac nezumiera. Smrť už viac nad ním, čo? Nepanuje? Wow! Tepre mača, jak pravlom meríme, ale ty to varí manná. Amen. Totiž smrťou, ktorou zomrel pre hriech, raz a navždy, ale život, ktorý žije Bohu, to je Margenia Peske, tak aj vy usudzíte, že ste mŕtvi hriechu, ale žijete v Bohu Ježišovi Kristovi. Nech teda nekráľuje hriech vo vašom smrteľnom tele. Neposluchajte jeho žiadosti ani neodozdávajte hriechu svoje údy ako nástroje nespravodlivosti, ale odozdajte sa Bohu ako tí, ktorí boli mŕtvi a ožili. Šunes? A svoje údy odozdávajte Bohu ako nástroje spravodlivosti. Wow. Šunes? Lebo hriech nebude panovať nad vami, veď nie ste šunište pod zákonom, ale pod milosti. Haleluja. Haleluja. Toto si zaslúži jeden potlesk, čo robil Pán Ježiš. O Pavol Penel, ja by som získal, ja by som bol najradšej, keby si ma zobrala smrť, keby som zomrel. Lebo viem, že smrťou prejdem do života. On vedel. Ja nezom manúša, da živé zíkem, buď dara nemerím nastal. Dara. Dara nemerím nastal. Dara nemerím nastal. Peťa ti pen. Daraz? Bo kdy kodok kerestos? Vieš, kto sa bojí smrti? Amená, tá saroda. Keď sa bojíš smrti, tak nevieš, čo príde po smrti, to len preto. Lebo si nesi istý, čo príde po smrti, to len preto. Lebo man už na džano svela, paro meriben, lebo na nepeske isto. Čehož na nepeske isto? Čino spasíme. Dnes, ak vieš, že si spasený, na neso te daral, nemerím nastar, kada penolo Pavol, mena darav. Neverím na star. Šajavol kana kamal. Ale mek muši na vate táčal, lebo odol man meký kamal, te pohžinol, oj te šaj. A navle manušenky odol pendel Pavol. Ale te na, ty gnomazet, ale maribien. Že neso penelo Pavol, palo maribien. O maribien in aj so, a penel ty menge aj so úžasno. Ta sár úžasno. Sár úžasno. No penáltu menge. Džikana šunište vládnil a zumaríben pro manuš sa zigen namačo. Ale kana star o Ježiš porazin de umaríben i nigen lačo umaríben. Aleluja. O Ježiš prišiel a porazil smrť. O vtedy je smrť lahodná. Zarpené je lahodná. No tak šun sa lahodná. Vieš,
o učeníka, co sa zle le Ježišoha. Vieš, ako oni zomreli? O Peter Penel, peské kyňa zavrý meribená, mena zaslúžená magetie merelka, keď sa miroraj, memerava telešeria po kerestus. Averžené, mule a vkes, že len labarde andro oleos, tade len oleos. Averžené, hej, tebi džaňala skajďa spalu meribe. Tuke jek sú tu akerná. Tuke jek sa umeribe na vlá. Pro manu žalo šeľak umeribe. Acha nos. Sas tu manu žada, že by zmeral. Dieťa dneska, niž le ste nane, a meral. Meribe na vl. Rozumieš, či aj milosť sa múľal. Varekana. Ale meribe na vl. Tu musíme stáchalo jak vecos, že kady prekady půl na živě večně. O meribe návl, či avl, či kameš čina, ale avla. Zastihla tu akor, sar tu na užareja. Sar niko na užarol, niko na kamal temeral, váš dal niko na užarol o meriben, ale o meribe návla prekvapila tu. O meriben tu zasiahnila ani na džene skana. Ale avla, či salakana terno, či purosal a someňana, o manuž vôbec na užarol, avl o meriben. A je to cez všelaká choroby, je to tragédie a someďaná vso, ale o meribe nábol. Ale šum ište sa. Pálo meriben, tí, ktorí prijala Ježíša Krista, tí, ktorí sú v Kristovi, pálo meriben, užaro tut o Ježíš prokysera. Tu kade pundraves o jaká, a kade odkerez o jaká. A džanes odikies, le Ježíša plepeste. On ťa tam čaká. Kaj tu dožaral? Andorajos. A šaj ďazode. Ťanesovské, lebo sa urdan de slava. Šaj ďazode, lebo sa urdan de slava. Mádara lemerim na star. Nádara zlemerim na star. Učeníka na darana zlemerim na star. A sa mu le čajek mu nás prirozenou smrťou, a to bol Jan. Normálne propuripen mu ľas. Ale okren, wow. Keď sa dožívi spred nás, ktorý byť kresťania iné, murdárené na someďa na sokeren. Vieš, v prvej církvi, a v kere kresťanin pre nás týde nás, že sa len chude nás, katine nás len, činger nás len, leven, kde nás techal, lenge. A oni spievali. Oni chválili Boha. Keď na nich prichádzalo všetko, aj to nahoršie, aj smrť, oni vtedy chválili Boha. Čo ty robíš, keď na teba prichádza chrípka, horúčka? Ho? So tu keres, ka na tú džubine zlasu vandrovas. Ho? Mami! A my sama zase si kade väčšinou omurša, fúr sa dva resov sa zomuršam na spalo mamičky. Mama, kde mať omurša, omurša, omurša. A je to plná, ňo. Tam je zlý zadko, ne. Lollipop. Žene zájme sama, jsem Manuša. He? Ale nebojte sa pozrieť smrti do očí. Prečo? Lebo smrť musí utiec. Lebo meriben tu mušil na ten mukl. Amen. O meriben tu mušil na ten mukl. Soske tu mušil na ten mukl. Lebo Ježíš zaplatil. Ježíš zaplatil na kríži. Porazil smrť. A stal z mŕtvych. A máš to amen. Sako kopáča za nru Ježíš Kristus. Každý, kto uverí vo mňa, aj keď zo mne bude žiť. Amen. A máš to už ťa zúprek hangerio. Na nebu treso teba kera rada žives. Na nebu treso teba kera, lebo sa so kamplias kerdias o Ježíš pro kerestos a pendias je to konané. Mádara prala penie. Mádara prala penie. Boh na nikoho nezabudol, ani pre tuté, so tu a da živies, kaleské, megna pochopindial, megna chalidial, ale život ťa to naučí. Raz, dva ťa to naučí život. Amen. O Ježiš penol. Ja žijem Bohu. Penol byl, že aby už nekraloval vo vašom živote hriech, ale žite
pre spravodlivosť. Vaše údy nech sú spravodlivosťou Božou v rukách. Amen. Ale jak toto môžeme naplniť? Jak toto? Jak? Jak doteraz, keď som žil hriešným životom? No šonsár. Ježiš penol. Učte sa odo mňa. Lebo som tichý a pokorný. Učte sa odo mňa. Čo mám robiť, keď na mňa prichádzajú všelijaké pokušenia? Keď som v súžení, keď som v trápení, keď som v bolesti, keď Anglia má ten nádej, keď som celkom na dne. Čo mám vtedy robiť? Čo robil Ježiš Kristus, keď na ňoho doľahla, alebo keď na ňom doľahlo hriech celého sveta? Čo robil? On išiel do Getsemanskej záhrady a rakša peskeval sa vo bar, tam sa sklonil a začal sa modliť. Ku komu? K svojmu otcovi. A ja nesol peniaz ode. Pane, ak je možné, odním odo mňa tento kalich. Lebo báre veci mu šiniazo Ježište píl. Ani si nemieš predstaviť, čo bolo v tom kalichu. To boli hriechy celého sveta, celého ľudstva. O lásu sa zdiu akor a te so akor estar džiuda da džibezin. Si to vieš predstaviť? Keď si mel, keď si bínos pre pesto Ježiš, mu šiniaz telo. Ale Ježiš povedal, ale nie moja voľa, ale tvoja nech sa stane. Prečo? Lebo Boh tam miloval svet, že dal jednorodeného syna, aby každý, kto mne uveril, mal večný život. A pre túto voľu, a pre to, čo Boh naplánoval, preto on vypil tento kalich, aby si ty a ja bol zachránený a spasený, aby sme mohli žiť večne. Aby sme mohli žiť a byť s Pánom. Keď na nás prichádzajú všelijaké veci, pamätajte na našeho Pána, čo robil na kríži. On za všetko zaplatil. Madanan. Madomu, kem palete perel pezano, madomu, kem palete perel no binus, madomu, kem obinus palete kralinu praltumaru, či vypensal avergene do mukleada, aj ne palandro svetos, aj ne me goreder salvarekana sas. A na ceninem peske, a na važinem peske, sokerdiazu Ježiš po kerestos, a penele Biblia, že a pale peske binenca ukrižine ne rajes. Pale peske binenca manenu lecegiano vastale kristoske, no pindre le kristoske. Verte tomu, že teraz ste svätí, ako je on svätý. Lebo Ježiš bude svätý, ako ja som svätý. Ale nestalo sa iba to slovo, muselo sa tu stať niečím. Ježiš nám dal svoju svätosť. Verte, že ste svätí. A keď uveríš, že si svätý, tak ty budeš žiť ako svätý. Zabudni na svoju hriešnosť a hriešnú prirodzenosť. Teraz si svätý. Zabudni, kto si bol, ono svetos. A teraz pamätaj a primi, kto si v Kristovi. Si nové stvorenie. Si nové stvorenie, ktoré nehreší. Si nové stvorenie, ktoré nehreší a žije s Bohom. Amen. A žije pre Boha. A ako žije pre Boha? Len ak sme v Kristu Ježišovi. Ten, kto zostáva vo mne, ten, kto zostáva vo mne, má miluje penál o Ježiš. Brat a sestra, chceme dnes poďakovať Ježišovi Kristovi za to, čo urobil pre nás.
My jsme nič nemuseli urobiť. On nám prepožičal svoju spravodlivosť. Komu? Mne hriešnemu. Ktorý som si zaslúžil peklo, smrť. Ale on mi dal milosť a v tej milosti večný život. Aby som bol s ním. Wow. Neoplatí sa mu ďakovať a chváliť ho celý život. Oplatí sa. Dať mu život. Ja sa modlím, aby každý strach zo smrti práve teraz spadol na Ježiša Krista. Aby strach sa sklonil pred Ježišom Kristom. Halleluja. Biblia pena, že tí, ktorí prijali Krista, edal mušinia stedal het. Jak to je možné, že sa ešte bojíš? A preto smrť a strach, skloňte sa pred meno Ježiš Kristus teraz. Smrť a strach, ktorá panovala nad tebou, skloň sa mene Ježiša Krista. A smrť, ktorá ťa trápila, a strach, ktorá ti nedával pokoj, mene Ježiša Krista Nazareckého, opusť teraz toto telo. Opusť teraz mysel Lemanuševský. Lebo ja budem žiť. Pretože on vstal z mŕtvych. Amen! Žanono pokore de vlesklo kangerio. Žanina v tumenge. Megin panoma večera, no super. Tak potom vám ešte požehnám. Aleluja. Dneska si pripomíname a mi páča, že je mal Feder Achalios, so keď jazú Ježiš po Kristo, zná? Feder Achalios. Amen, halleluja. To si zaslúži potrest toto. Amen, halleluja. Pamätím svojnú osob symbolizinol orad. Orad symbolizinol odpustenie hriechu. Jeho krv sa vydala preto, aby nám boli odpustené hriechy. Lebo v jeho krvi je čo? Život, svetosť. A tam smrť nemá moc. Halelúja. V jeho krvi je život. Jeho krv je sveta. A tá krv bola vyliata na nás. A my sme tú krv prijali na odpustené hriechy. Wow, halelúja. Odal keď ja zbáre veci. Halelúja. Mekam ňom ste vyčinali deškus. Lepále ste modlinol pes vašemu. So kerdio Ježiš pro Kristus. Halleluja. Halleluja. O raba šiki a raba sondo. Amen. Devla. Pali kera v tuke miro delan dal celo ilo devla. Važa da savo roso kerdžal. Stačin džal ste penžala zlav miro del. Andal tirom ujavlja. A tu penžal nikom ango dživi penalel. Aj so prikaz chudlom leda destar. Oj lestedav, a hin mám pravo lestelel. A metke palikerav, oj tu prokerestos, sar tu tar čuľola zorat, gondolineas heprekada džives. Palikerav tu ke mi rodel, oj domukel, oj tu tar te čuľolo darat, sar vykupne važamende. Cinžal amen avri, halleluja andalo binos andalo meribe. Ame anda džive prehlasinav, oj amen ande tirorad, hino dživipe, no odmuklibe, no vyťazstvo. Tirolav penel, že zvýťazili, zvíťazili pre krv barankovú a pre svedectvo. A me vyznavina, halelujojko, avel a piel tyro ráda, chal tyro telo, ande lestino, dživipen, a meada prehlasina, miro del, haleluja, upral dojeko, avlake tyro skamint, ando navle kristoske. Kde ma zle prale zle peťko, to je lopet ten modlino mašo maro, čo symbolizuje leskro telo, so symbolizom zaso kerdia zo Ježiš, alebo so domu kriaz pre peskro telo, haleluja. Raja devla a vás anglo tute, panie. Symbolicky, panie, prehlasi nás za daso kerdal pre kalamende, raja devla. Tero telo sa zmardova žamenge, byčíme sa. Tire ranenca a menganez ozdravenie penolomno z jej až 53. kapitola. Pali keras ke raja devla, ande tute, ane tiro telo amenio sa stipen. Pali keras vaš rady obeď, panie.
úžasnou věc a ani nadopes te penou, pani. Nanelavence sa te palikero odkraje, ale tu mek feder džanes. Cení nás poskádi obeď a váš odate jade, že sám ade s tvojou milosťou. Skrze tyri milosť, pani. Amen. Amen, palikera skedevla. Šeoša zoprek hangerio. Je to sviatok dneska. Je to naozaj čest a je to veľká, je to veľké privilegium tešaj adažives, peske pripomení nás sukerdeo Ježiš vážamenge, halleluja. A preto, Páne, chceme ťa oslaviť aj týmto, Páne, čo si urobil pre nás. A pijas a chás petiri pamiatka, Páne. Amen, halleluja. A od Boga mego bieni, Páne, sáva, keres. Môžete pristúpiť k Pánovej večeri pravo penie. Haleluja. Šávam. Rád ti sáľov, lebo Ježíš už čiňa z halleluja. Halleluja. Národy sú tvojí vlastníctvo. Sláva ti, kráľovka. Tvoje je víťazstvo. Daná je ti všetká moc, halleluja, na nebi i na celej zemi. Národy sú tvojí vlastníctvo. Sláva ti, kráľu kráľ. Halleluja, mi dobe. Janesovo úžasný, no Ježíš openol, že moja krv sa vylieva za všetkých. Halleluja. Každý má právo na krvi, alebo na podiele toho, čo Pán Ježíš urobil. Každý má právo. Každý človek môže prísť ku krvi Ježíša Krista. Pokoj a požehnané zvyšok sviatky.